Než začnete s vašimi domami, to sú fakty. 3,5 roka využívate všetky naše benefity. Všetky kultúrne aspekty vašej krajiny sme akceptovali. Poskytli sme pomoc, keď sa vám situácia skomplikovala. Vy dáte zabiť ministra obrany, aby nepotvrdil, že ste neodborne servisovali naše lietadla. Podpis zmluvy sa iba odkladá. Pani Rúprichová, sama viete, že to je nezmysel. Aj keď ti vyšetrovanie jasne preukáže, že podhradského smrť nemá so vchodom nič spoločné. To prospie možno tak vašej vláde, ne našej reputácii na trhu. Ale poďme k veci. Chcem vám poďakovať za vašu spoluprácu. To znamená? To znamená, že teraz budeme upratovať sami. Zariadte si urodiny, čo uznáte za hodné. Urodiny? Nenútim vás, len pripomenám tú možnosť.